Bodnárová, ktorá aj tu s pomocou svojich kolegyň a kolegov pripravila túto krásnu výstavu a organizuje aj túto súťaž. Nech sa páči. Ďakujem pekne. No ja si myslím, pán riaditeľ, že toto sú sami skvelí čitatelia. A ja vám prezradím, že Osmianko, tak ako vás vítal pred chvíľou, tak už 10 rokov putuje po Slovensku. A putoval po mnohých mestách a mestečkách a ja som rada, že konečne doputoval do Bratislavy. I keď z Bratislavy vyšiel. Vždycky prišiel do rozhlasu, vytiahol z kapsičky rozprávku a prečítal ju deťom ako večerníček. No ale predstavte si, čo sa stalo. Raz sa stalo to, že dostal duševné zemetrasenie tento Osmianko. A fúkame. A odfúkli sme aj vrch torty so sviečkami a predstavte si, vo vnútri tejto torty sú presne táto knižka, z ktorej som vám čítala úplne nová. A tam aj niečo moc